architektky Márie Antonie Foucault a že ste jej prišli pozrieť jej vernisáž a zablahoželáme jej, pretože ona je tu tak statočná a tak milá, že sme veľmi radi, že máme takú umeleckú dušu tu. A preto ju táto kytica povie za všetko, lebo ona miluje tieto farby. Tak sme jej museli takúto kytičku kúpiť. A teraz ona vás privíta. Ten mikrofón sem dáme, aby nemusela veľa chodiť. Ide mikrofón, chcete? Sedí. Takto. Dobre. Už doniesem, čakajte. Ešte jeden mám. Majka, sedte ešte, donesú ti mikrofón. Nie, teraz idem ja prehovoriť. Mikrofón. Haló? Dobre. Počujete? Áno. Vážení, milí priatelia, ďakujem, že ste si našli čas a mňa poctili touto prítomnosťou. Bude to bez muziky, lebo na mojich vernisážach mi hral brat, ktorý žiaľ tento rok zomrel. A predovšetkým chcem poďakovať pani riaditeľke že je tak láskavá a umožnila mi túto výstavu, ale najmä, že našla pre mňa jednu posteľ. To sa mi stalo, táto moja choroba, minulý september, keď mi vymenili bypass, vymenili strojček a ten o 2 dní vybuchol. Tak to nazvali lekári a spôsobil mi infarkt na pol tele a vôbec som nevyprávala a nemala som kde ísť. Môj byt je na 3. poschodí bez výťahu, tak to nepripadalo v úvahu. A vďaka mojej neteri Vande, ktorá mi toto miesto našla, som sa dostala 15. decembra sem. A sú tu dobré podmienky a milé sestričky a skrátka mi je tu už veselo, takže ma obskakujú sprava, zľava. Takže ešte raz ďakujem pani riaditeľke a dúfam, že už ma toto nikdy neopustí. Prepáčte, mám problém s hovorom a to vyzerá, že som retardovaná. Tak. Vyslovujem vám vďaku, že ste si našli čas
a mala som obavy, že celý týždeň, viete, že boli záplavy, pršalo a mali sme 3 termíny, ani jeden sa neuskutočnil rôznych dôvodov a dali sme to na teraz. Pamúško nás má rád, že dal nám sniečku. Tak, a teraz prosím kurátorku mojej výstavy, doktorku Lubu Belohradsku, aby vám čo to povedala o mojej tvorbe. Pani Maria, ja som si dovolil takúto knižku Slnečníc, lebo vy tu ste ako slniečko, tak som si dovolil, lebo ste mali nedávno narodenie. A nepoviem samozrejme, že koľko, poviem len, že dve označenia nekonečná nastoja to. Takže asi toľko, takže všetko dobré, nech nám tu krásne pracujete a žijete medzi týmito fantastickými ľuďmi. Všetko dobré. Vážení hostia, dámy, páni, pani riaditeľka, ktorá sa postarala o tento neskutočný krásny rámec a ako už Majka povedala, vďaka hore, že toto báječné počasie prišlo. Priznám sa, že nebude to konzistorické, bude to snáď rozpamätávanie, pretože my sa s Majou poznáme od roku 1947, keď sme začali v Žiline na gymnáziu navštevovať vtedy ešte klasické gymnázium a nastúpili sme do príjmy, čiže po slovensky do prvej triedy. A toto stretnutie malo potom nečakané ruptúry, nečakané prerušenia, pretože prišiel do toho víťazný február, v zápätí o niekoľko mesiacov a nastala permanentná školská reforma. To znamená, že nás spätne hodili do mešťanskej školy, každého do jeho bližšieho okresu, čiže Majka, ktorá bola z Považského Podhradia a bola vlastne taká predčasná vlakárka, už spolu s gymnazistami, tak sme sa na niekoľko rokov nevideli, lebo mala svoje toto zaradenie, my sme zostali v Žiline tiež predisponovaní do Mešťanky, ale keď prišla potom tzv. Kvinta, čiže 5. trieda, tak sme sa mohli vrátiť opäť do Žilinského gymnázia. Čiže tam bolo znovu to nové stretnutie a tam sme sa už viac mohli tak ako navzájom nejakým spôsobom oňuchávať a pracovať spolu. No a toto nám ale nebolo dožičené až do maturity zase, pretože potom prišla ďalšia fáza a vznikla potom jednotná 11-ročná škola. Ale ešte predtým, než sme maturovali, tak sme spolu absolvovali dobovo populárny vtedy útvar, to boli brigády stredoškolákov a nás osud zavial na predmestie Nitry a tam vedľa vojenských kasární sme mali nejaké nezmyselné, Boh vie či základy, či čo, tam kopať, pretože tie lopaty boli ťažšie, ako my sme vôbec vládali nejakým spôsobom tam obhospodáriť, no ale prežili sme to. A prečo sme to prežili? Prežili sme to vďaka prítomnosti Maji, ktorá už vtedy vlastne disponovala tým svojim široko rozchodným muzickým talentom, pretože mala stále pri sebe gitaru, a nielen gitaru, ale ona mala aj sombrero. A v rámci toho, že pracovná doba bola od 6 do 14:00, tak kým sme sa nejako osprchovali a predĺžili k životu, tak Maja už stihla sedieť na hornej poschodovej posteli, nohami voľne kývajúc teda smerom ako k zemi, gitara už normálne ako v pohotovosti, sombrero nemala na hlave, keďže slnko v izbe nesvietilo, ale mala ho cez takú gumičku prehodenú ako na chrbát. A už to začalo. Proste začal ten návrat zase do slobody, vďaka tomu, že tam bola táto úžasná spolužiačka, ktorá mala v sebe ten zvláštny náboj permanentnej, optimistickej a
maximálne priateľskej nálady niečo, čo sa nedá zrejme kúpiť, ale čo sa dostane ako dar, hej, že sa takto už narodila. No, ale zase nám nebolo už dané potom spolu končiť štúdium, lebo Maja potom odišla zase bližšie k svojmu Považskému Podhradiu a maturovala si Majka. Kde si to maturovala, prosím ťa? Bytči. Tak bolo to všetko v rámci bývalej Trenčianskej župy, ale už sme neboli spolužiačky. No ale potom prišla vysoká škola, Maja prišla na fakultu architektúry, kde vtedy tiež prebiehali všelijaké organizačné premeny a všetko možné, takže stále ešte architekti boli považovaní za veľmi dôležitú zložku akademického vzdelávania a samozrejme, že toho času nebolo toľko, pretože sme museli behať z jednej prednášky na inú. Jej fakulta bola inde ako filozofická fakulta, kde som ja chodila, ale vedeli sme o sebe a mali sme stály permanentný taký na preskačku dialog. No a potom, keď ako roky bežali a prišiel zase historický prelom po roku 89 a keď vlastne Maja musela svojím spôsobom aj predčasne skončiť svoju profesiu na svojom poslednom pôsobisku, tak prihlásila sa táto jej muzická prapodstata a tak ako v rodine panovala tá danosť alebo ten talent k muzike, čo jej brat Pavel vlastne týmto spôsobom potom osvedčil a nie len ako výkonný hudobník, ale aj ako veľký organizátor proste hudobného, špecializácie hudobnej režie, ešte k tomu v televíznych, teda nových formátoch. To všetko Maja zase nejakým celkom geneticky prirodzeným spôsobom mala stále v sebe a navyše tam bol ten výtvarný talent. Bola tam tá veľká predispozícia, pretože keď ona položila potom už, alebo odložila profesiu, tak otvoril sa priestor na jej voľné výtvarné vyžitie. Hej. A keďže sa revitalizovala aj umelecká beseda a Maja sa stala členkou umeleckej besedy, tak jej osobnostné danosti okamžite pochopili vedúce osobnosti umeleckej besedy tak, ako oni sa podľa historickej nomenklatúry titulovali, že boli vždy starostovia. Takže tí starostovia vlastne by bez nej boli bývali nie kompletní, alebo nebola by mohla byť tá činnosť aj tak spoločensky akoby stmelená, nebyť toho, že nemali túto Máriu pri boku. Pretože ona bola vlastne dušou všetkých týchto podujatí, kde išlo už o to, že aby sa teda tí členovia toho výtvarného odboru umeleckej besedy nejakým spôsobom navzájom spoločensky a ľudsky stmelovali a tam vždycky bola dôležitá jej prítomnosť. Ale ako sme sa stretávali, tak som vedela, že ona v tejto novej atmosfére mala veľké kontakty s literátmi, s intelektuálmi, s ľuďmi, ktorí sa politicky chceli tiež, alebo sa angažovali politicky. A myslím si, že všade vedela rovnocenne zapôsobiť a prinášať to posolstvo tej permanentnej, optimistickej, priateľskej nálady. Všetky tieto veci, ktoré vlastne fungujú a ktorých sa nám nie vždy dostáva. Hej. Možno, že keby sme sa chceli zamyslieť, že prečo to takto všetko prebehlo, ja si dovolím povedať, že Mária je výhonok rodiny, ktorá mala veľmi silné kultúrne tradície. Či to už bolo dané tým príbehom tej rodiny ešte za Rakúsko-Uhorska, kde sú tam veľmi známe mená, Ambrózy, Migazy, ktorí boli významní predstavitelia vtedajšej nielen šlachty, ktorá by bola parazitovala na chudobe, ale to boli ľudia, ktorí boli veľmi osvietení a urobili veľmi veľa aj pre všeobecný progres. Však dodnes vieme, že toto meno Ambrózy Migazy ako rezonuje pre odborníkov v priestore, pretože je vlastne spojené s najlepším slovenským areálom Arboreta, hej, a má to svoje úžasné tradície. Majin otec, ktorý bol pedagóg na prvom stupni vzdelávania, kde vlastne títo slovenskí učitelia gramotnosti po isté možné stupienky kultúrneho vzostupu, tak tá učiteľská rodina, tá atmosféra v tej rodine bola tak prajná, nie len voči tomu širšiemu kolektívu, ale aj voči vlastným deťom, lebo títo ľudia vštepovali obrovskú povinnosť učiť sa byť svojím spôsobom prispôsobivý,
vedieť poslúchať autority, to sú všetko veľmi dôležité veci. A keď mi Maja rozprávala, aký bol otec náročný na to, aby brat Paľo, koľko musel trénovať, koľko hodín už od malého chlapca, ja neviem, vo slovej hre venovať. A Maja tiež, ktorá vždy sa snažila byť veľmi nezávislá, aby čo najmenej nejako ťahala nejaké dobrodenia od rodičov, ale tie výkony pritom vždy boli ako samozrejmosť. Takže toto si dovolím povedať, že to je aj veľká taká rodová tradícia a ten pocit tej záväznosti, že odniekiaľ vychádzam a ja som tiež povinná byť ďalším článkom týchto ušľachtilých zveľaďovacích nejakých procesov. Takže chcem zdôrazniť, že tak ako sa roky poznáme, tam nikdy nebola štipka egoizmu v jej správaní. Ja si nespomínam, že by ona bola niekoho spomenula, s ktorým sa účelovo priatelí. To je niečo, čo sa ozaj málo kedy podarí v týchto kontextoch v súčasnosti, že viete, že to je človek, ktorý je tak zapálený, že nemusí takto kalkulovať. A to sú úžasné veci. Takže prepáčte, že som ako v prvom pláne spomenula práve tieto ľudské vlastnosti a ten náš generačný spoločný príbeh, ale keďže sme sa tu zišli viac menej všetci, ktorí máme istý okruh profesionálnych vedomostí aj o tom poli jej výtvarných aktivít, na ktorom sa prejavila a že má to veľké potešenie, že môže privítať jednak ľudí, s ktorými kooperovala v sfére intelektuálne proste tak, ako sa tu sedíme, ako sa reprezentujete navzájom, ako sa poznáte, ale je tu veľa aj jej spolubojovníčok práve z tohoto pólu, toho textilného umenia. Takže je to dvojnásobný sviatok, ja si dovolím povedať, lebo je to jednak oslava takejto komplexnej kultúrnej osobnosti a zároveň je to aj krásne priateľské stretnutie a nie v poslednom rade je to ten vizuálny kontakt s plodmi jej talentu a jej bezbrehej usilovnosti. Ja som, keď sme mali raz potechu spolu, že ma požiadala, aby som jej taký malý letáčik urobila k niektorej výstave, a vtedy som si povedala, že prečo sú tie tapisérie také dobré, pretože ona na jednej strane má za sebou tú racionálnu stránku tej výuky v rámci toho vizuálu. To znamená, že kompozične tie veci vždy musia byť veľmi premyslené, veľmi vyvážené a aj v situácii, keď tá kompozícia je tzv. Voľná, hej, že nemôžete tam do toho imputovať nejaký dopredu vymyslenú schému alebo čo, ale vždy to má hlavu a petu, to nikdy nie sú náhodné veci, lebo v rámci toho príbehu tapisérie po roku 1960 veľmi veľa autorov, ktorí ani nemali tie objektívne danosti a schopnosti, naštartovalo na nové technológie, na nové možnosti utvárania textilného obrazu. Masovo cestovali do Brna, do fabriky, ktorá vtedy pracovala pod názvom Vlnena. A tam, keďže tie technologické novinky a objavy boli také, že ste mali k dispozícii voľne tie vlnené farebné rúna, tak prišiel k tomu pracovnému pultu a tam hodil pre jedno pradeno, tam hodil pradeno a potom prišla mašina, ktorá to sfixovala a proste bol z toho na tom podklade už ten akoby budúci výtvarný artefakt. No ale môžem povedať, že nie všetko, čo sa týmto spôsobom produkovalo, bol napokon aj nejaký výtvor, ktorý mal nejaké umelecké hodnoty alebo parametre. Ešte tu, keď idem, tak mám vždycky zážitok. Ja si myslím, že aj keby ešte bolo akokoľvek horšie, Maja. No? Lebo? Áno. Nepočuť? Po 2 kroky. Áno, áno. Dobre. Ja chcem znova povedať, že ďakujeme Maji, že nám pripravila takéto neskutočné zážitky a že si ozdobou nielen tohoto domova, ale že si ozdobou slovenskej výtvarnej kultúry. Čiže ja keď to chcem ako tento bianko účet teraz tu vystaviť, tak skláňame sa pred tvojou tvorbou, Maja. Či chceš, či nechceš, skláňame sa. A uži si to. Ďakujem za pozornosť. Je to tak, lebo oni skutočne, kde sa tak všade
Všade to bolo to slniečko. Ja som očakávala nový svič. Takže ešte príde Janka a Juro. Dostali ste to? Pardon? Janka príde a Juro. Janka príde tiež a Juro. Áno, dobre. No, ďakujem, že ste. No, parádne čistá. Aj ty si krásna. Milujem ženu. Lenže nie v tým odrete. Veľmi dávno. Ešte ja som nebol na svete. Ty si bol v Afrike. Ty si nebol v Afrike. Počkaj to. Je počuť? Počuť? Majka, počuješ ma? Dobre. Vážení priatelia, ja som tu prišiel v takou skupinkou spoločnosti Korene, Združenia slovenskej inteligencie, národne uvedomelej inteligencie, ktorá sa podieľala podstatným dielom pri jazykovom zákone, ale predovšetkým pri presadení zvrchovanosti, ktorá, ako vieme, je možná iba vo vlastnom štáte. Takže sme sa vlastne podieľali aj na obnovení slovenskej štátnosti. Majka, dneska idem z pohrebu rovno na tvoju oslavu. 11 člen presne v tvojom veku už nežije a prišiel som sem do celkom inej atmosféry, síce v čiernom mancúgu, ale to si nevšímajte, má bielu košelu. A do úplne inej slávnostnej atmosféry, za ktorú ti samozrejme ďakujem. A táto atmosféra sa s tebou vždycky, keď sme sa stretli, spájala. Tak ako to povedali aj iní, tak ako to hovoria aj tvoje diela. Ďakujeme ti za to, aj v mene tých, s ktorými si sa spolu na Koreňoch stretával. Milana Rufusa, Ladislava Ťažkého, Juliusa Bindera, Vezdoňa Kočtúcha, Gusta Husku, tu prítomného Janka Supera, Fera Pohorelca, Alenky Kolesárovej. To všetko je kruh Koreňov, ktorý ťa prišiel ešte dnes v tvojom požehnanom, ale vitálnom veku pozdraviť a popriať ti, aby sa ti ešte dlho darilo a dlho si žiarila na našom nebi. Ďakujeme ti za všetko. Živio, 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 živio. Tam mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio, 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 živio. Na zdravie. 100 ľad. Začni, Vilo. Ďakujem ti, Vilo. Dobre. Daj mám fotku. Bola hore? V jedálni je prichystané občerstvenie, víno, šampús, chlebičky, zákusky. Musíte nám stoličku dať na bok, aby sme mohli prejsť, lebo sme dvaja. A kde to majú? Všetky výstavky. Ďakujeme. No nie, ja ťa počujem. Feri! No poďte, aby sme boli spolu. Majka sa chce porozprávať. Ja som teraz prežila. Včera som mohla. A chodím. Ešte jeden? Áno. On nepomôže. A ráno sa zmenie dobre dva tanieriky, len Boli by sme dostali zaraz peniaze, keď to nájdu, aby sme dostali národné stíky.
Ako žijete? Učence už nás čakajú. Krásne odpusty. Takú krásnu výstavu si tam mali. A